Prečo si čítaš o rakovine? Mama, čo ma strašíš? Čo sa deje? Prečo to čítaš? To kvôli Juliane. Čo je s ňou? Och, David, nie, nehovor, že ona... Áno, má rakovinu. To nie je možné. Úbohé dievča. No vidíš, Eduardo? Mňa sa len tak ľahko nezbavíš. Varovala som ťa. Veď ešte si nezvíťazila. Ja neprehrávam. To ešte nevieš? Tvoj raňajší porazenecký výraz svedčil o opaku. Ale kompenzuje mi to pocit momentálneho uspokojenia. Kto sa smeje naposledy, smeje sa najlepšie. Uvidíme dokedy. Budeš mať chuť smiať sa. Dosť dlho, keď si vybojujem podiely, ktoré mi plynú z tohto vzťahu. S ľútosťou ti musím oznámiť, Karina, že ak sa tešíš na môj majetok, budeš veľmi sklamaná. Som na mizine. Kríza dostala aj mňa. Takže s ničím nerátaj. Neprekvapuje ma, že sa z toho chceš vykrútiť. Ale ešte stále máme jeden pikantný obchod. O čom to hovoríš? Ty vieš, o čom hovorím. O sobáši tvojej dcery ze Stepanom. Ty fakt v sebe nevieš zaprieť nekonečnú ctižiadosť. V tomto svete sa treba starať o svoje záujmy. A v tomto prípade sa starám o tie svoje. Áno, ale rada sa pletieš do záujmov iných. Pozri, mne záleží len na jednom, že keď sa Isabela ze Stepanom vezmu, ty získaš peniaze, ktoré si ja rada ponechám. Až potom... Potom, Eduardo, môžeš mať svoju slobodu. Prestaň, Juan. No tak upokoj sa, hej? Nemôžem, Dorotea. Je to najhorší muž na svete a musí dostať, čo si zaslúži. A ty si čo myslíš? Veď nakoniec hovoríme o tvojom otcovi. Nuž, áno, je to môj otec, ale priznávam, že je to podvodník a egoista. A áno, súhlasím s Améliou. Musí zaplatiť za všetko, čo urobil. Tak dobre, keď ste si taký istý tým, čo chcete urobiť... Rátajte so mnou. Hovorili sme s novinárom, ktorý pozná tento prípad, ale nechce nám pomôcť. Mali by ste s tým ísť na príslušné kompetentné úrady. Áno. Čo tým chceš povedať? Že vlastnými silami spravodlivosť nedosiahnete. Musíte ho zažalovať a príslušné úrady nech rozhodnú, čo s ním urobia. Ale musí to urobiť Amélia, ona je obeť. Samozrejme. Musíš ho zažalovať za znásilnenie. Za únos a za zneužívanie maloletej, čo sú z trestnoprávneho hľadiska závažné skutky. Ja len chcem, aby bola vykonaná spravodlivosť. Veď všetci chceme to isté. Nemôže predsa dochádzať k trestným činom a aby nikto za to nebol potrestaný. No to áno. Nesmie pokračovať to, čo sa tu v škole deje. Tak to nie. Ahoj. Ahoj, Lucia. Vidím, že sa venuješ záhradničeniu. No áno, vždy som to rád robil, iba že som na to nikdy nemal dostatok času. Si asi veľmi zručný. A máš tu viac ďalších rastlín, viac kvetín. Áno, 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 mám rád najmä kvety. A najradšej mám orchidei. Tie si vyžadujú veľkú starostlivosť. Ďakujem za poklonu. Nevedel som, že je to umenie. Lucia, a ty... Nie, prepáč. Priniesla som ti pozvánku na... Aha. Otvorenie reštaurácie a baru. Čo to? Prečo si zmenila postoj? Akože zmenila... Pozývam všetkých priateľov. Aha, rozumiem. Guillermo, považujem ťa za priateľa.
ešte z únosu a pokusu o vraždu. Ale to, z čoho ho obviňujete, je veľmi vážne. Áno, ja viem. Ukážete mi to? Kiroga. Mám ešte jednu otázku. Ako dlho potrvá, kým toho človeka zatknete? Závisí od mnohých faktorov. A nie je jednoduché to určiť. A od čoho to závisí? Vlastne od mnohých vecí. Najprv musí byť vystavený zatykač. Potom musíme po ňom pátrať, aby sme ho zadržali, a to môže nejaký čas trvať. Napríklad, ak obvinený vie, že má byť stíhaný, je možné, že sa ukrie, a to by ešte viac komplikovalo prácu polície. Áno, je tu všetko. Mimochodom, ako sa volá žalovaný? Cesar Alarcón. Nie je to ten známy politik? No áno, presne ten. To je zvláštne. Dobre, takže čo urobíte? Nuž, keď už vieme, kto je žalovaný, to ešte viac veci skomplikuje. No dobre, a to prečo? Ako to? V takýchto prípadoch nemôžeme vôbec nič robiť. Ale prečo? Nemôžeme nejako zakročiť proti senátorovi, je chránený imunitou. To nie je možné, nemôže byť potrestaný za svoje zločiny? Možno áno, ale my nie sme kompetentná inštitúcia. Nech ho šľak trafí. Tak čo Santi? Čo povedali? Podľa lekárov má Santiago nádej na vyliečenie. No vidíš, ja som to vravel. Ale zatiaľ je predčasné to oslavovať. Iste, liečba nebude jednoduchá. Áno, a mal by som hneď ísť do Spojených štátov na špecializovanú kliniku, ktorú ten lekár vedie. Áno, a musíme to zorganizovať čo možno najskôr, pretože lekár bude najbližšie mesiace veľmi zanepráznený. Áno, otec, ale pochybujem, že taký zanepráznený doktor sa bude venovať bezvýznamnému pacientovi, ako som ja. Prosím ťa, Santi, tak nehovor. Najdôležitejšie je to, čo povedal, že Santiago by možno mohol chodiť. Roberto, aký je ďalší krok? Zorganizovať cestu. Dobre, ak by som vám mohol pomôcť, tak vlastne rozmýšľal som, Santi, že by som išiel s tebou. Kde v pekle môžu byť tí dvaja? Netušíš, Vanessa? Nie. Nie, ale radšej sa upokojme a počkajme, veď oni sa iste objavia. Ja s Vanessou súhlasím. To tu budeme len tak stáť? Gabriel, čo iné môžeme robiť? Zavolám políciu. Nie, nevymýšľaj, zbláznil si sa. Nie, nezbláznil. Ale nemôžeme ich nechať, aby si robili, čo chcú. No dobre, počkajte, musíme si uvedomiť jedno. Nemôžu sa vziať len tak. Sobáš musia niekoľko dní vybavovať. A čo, ak sa už vzali? Nie. Nie, neverím, že by to stihli. Aj tak, trvám na tom. Musíme zavolať políciu. To nie, nebudeš nikam volať. Áno, je mi to celkom jasné. Dobre, ďakujem vám a túto vašu láskovosť si budem pamätať celý život. Rocío? Čo? Tie šaty nesmieš vidieť. Áno, chcel som ti len povedať, že notár je pripravený. Teda, dnes nás zosobí. Rocío, ja myslím, že si musím ísť niečo vypiť. Dobre. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predberský,
Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Je už na čase, aby sme sa prestali správať ako párik adolescentov. Nemáme v ceste žiadne prekážky. Ja si to nemyslím. Lucia, veď ja som sa rozviedol. Nikto a nič sa viac medzi nás nepostaví. Oh, Guillermo, prosím ťa, buďme realisti. Monika súhlasila s rozvodom len tak, bez ničoho, bez prekážok, bez žiadnych požiadaviek. Toto je ďalšia z jej nástrah. Lucia, môj dlh u Moniky je vyrovnaný a už nejaké puto medzi nami neexistuje. Ale ako keby si ju nepoznal, Guillermo. Ale... Hádam, nechceš len tak uveriť, že ťa nechá z ničoho nič znovu si zariadiť život. Ty tomu veríš? Nemá inú možnosť. No veď sa presvedčíš. Ale prečo my musíme čakať? Pretože sa nechcem zase popáliť. Pretože nechcem byť počase sklamaná, zúfalá či smutná. Pochop to. To už sa nestane. To sme si povedali aj vtedy. A vidíš, stále hovoríme o tom istom. Tak dobre, niečo ti navrhnem. Dajme si ešte poslednú šancu. Ja by som to veľmi nechcela. Ale myslím si, že sme si už veľmi ublížili, že sme sa unáhlene rozhodli. Lucia, pochop ma. Ja ťa chápem veľmi dobre, ale ty skús pochopiť mňa. Prosím ťa, daj mi čas. Nenaliehaj tak. Nie je to ľahké rozhodnutie. Chvíľu počkajme a keď naozaj máme byť potom spolu. Ale teraz by som chcela, aby si so mnou išiel na otvorenie reštaurácie. Veľmi by si ma potešil. Rátaj so mnou. Prídem tam. Si pre mňa veľmi dôležitý. To je dobrá správa. No me digas nada, que mi alma aún no puede volar. Ten lekár nám dal veľkú nádej. Čo povedal? Že je nádej, že Santiago bude znovu chodiť. Ďakujem ti, Bože. Ďakujem. Vedela som, že vypočuje moje modlitby. Ale dôležité je, že musíme čo najskôr odcestovať. Odcestovať? Áno, povedal, že ho môže operovať, ale na klinike v Spojených štátoch, kde je riaditeľom. Už dnes si nás poznačil a dal Santiago do svojho operačného plánu. Takže on sám by ho mal operovať? Áno, dal mi svoje slovo, áno. Ešte nám zavolajú, povedia nám termín, aby sme včas vycestovali. Santiago, budem môcť ísť s vami aj ja? Dúfam, že dovtedy už budeš celkom zotavená. Zbožňujem hudbu v tejto reklame. No, tak celá a zdravá si sa vrátila domov. Ďakujem ti. Poďakovať sa musím ja tebe, Matias. Nikdy, ale nikdy by som si nepomyslela, že mi bude s tebou tak dobre. A chcem sa ti s niečím priznať. Áno, jasné, hovor. Za ten čas, čo som s tebou, som sa nad sebou zamyslel. Matias, prosím ťa, nepreháňaj, veď to boli len 2 dni. Áno, ja viem, ale každá chvíľa s tebou ma stále núti zmeniť sa. No, to sa mi veľmi páči. A ako priateľka som ti ochotná s čímkoľvek pomôcť. Áno, to áno. A ako priateľ sa chcem s tebou zblížiť v rámci dovolených hraníc. Výborne. Veľmi sa teším, že je to tak, pretože nechcem zbytočné nedorozumenia.
Pozri, išla som s tebou von, pretože si mi dokázal, že vieš byť veľmi solídny človek, keď sa ti chce. Áno, a presne o tom hovorím. No, tak do toho, pretože máš pred sebou ešte veľmi dlhú cestu. Takže ešte raz ti chcem poďakovať a dúfam, že keď odídem, nebudeš rozmýšľať o veciach, čo ti ubližujú. Vieš, o kom hovorím. Dnes to bol veľmi pekný deň, takže si budem pamätať najmä to dobré a na to zlé hneď teraz zabudnem. Výborne. Tak je to dobre, moja. Takže sa maj. Dovidenia, ty šašo. Šašo? Akú chuť? Akú chuť? Akú chuť má Subway? Akú chuť má Subway? Dosť. Subway, Subway. Subway, my chuť. Du. Váš podpis, senora. Senora? Teraz som senora. Senora Cervantesová. To je všetko. Teraz ste už manžel a manželka. Blahoželám. Ďakujem. Nechcete povedať pár slov? Áno, iste, iste. Mnohí to považujú za omyl, ale... Ak je láska omyl, radšej sa budem mýliť. Rosia, ľúbim ťa. Ľúbim ťa. Nezabúdaj. Teraz sme ako jeden. Na to nikdy nezabudni. Odovzdávam ti svoj život, Manu. Dúfam, že sa oň budeš starať ako o svoj. Pretože som s tebou teraz zviazaná, až kým nás smrť nerozdelí. Navždy. Dobre, ja teraz môžem poboskať nevestu. Samozrejme. Dosť. Blahoželám, patron. Nech vám to dlho vydrží. Ďakujem vám, Aguilar. Nech je už otec, kde chce, je určite rád, že ste môjim svedkom. Vždy zostanem k vašim službám, tak ako predu na Jorgeho. Blahoželám, senora. Ďakujem. Blahoželám ti, Manu. Určite vám to bude fungovať. A budete veľmi šťastní. Ďakujem, Loli. Lola, ďakujem ti za tvoju podporu. Prosím ťa, to je samozrejme. Ty vieš, že Rosio bola vždy pre mňa ako sestrička. Tak ju musím podporovať. Neviem, čo mám povedať. Som šťastná. Nič nehovor, Rosio. Keď odtiaľ to vyjdeme, niečo ti napadne. Ideme oslavovať. Áno, oslavíme to. Teším sa. Prednosť majú mladom manželia. Dovidenia. Čo si robil u Alejandry? Čo ťa do toho? Už ťa nechcem viac vidieť. Ako mi v tom mieniš zabrániť? Nevyhrážaj sa, Esteban. Poprvé, nebudem nič vysvetľovať niekomu, kto neznamená nič pre Alejandru. A po druhé, ty si už skoro ženatý a budeš otcom. Počuj, Matias. Ty sa k nej už ani nepriblížiš. Viem, aké máš úmysly a nedovolím, aby si jej ublížil. Moje úmysly sú celkom počestné a úprimné. Chcem byť len Alejandriným priateľom. Okrem toho už mám tých banalít po krk. Ona mi to tiež dala jasne najavo. Prosím ťa, koho si myslíš, že oklameš, ty kretén? Nikoho. Len mám v úmysle zmeniť sa a ona mi v tom pomôže. A nebudem sa už správať ako idiot, ako ty. Prestaň sa tváriť ako martýre, nepristane ti to. Obaja dobre vieme, čo si za kvietok. Za týmto ksichtom sa neskrýva nič dobré. Nezaujíma ma, čo si myslíš, kým sú takí ľudia ako je Alejandra, ktorí vidia, čo je vo mne. Čo skoro príde na to, ako strašne ju klameš. Nevyhrážaj sa, Esteban. Radšej si všímaj Isabelu, pretože pre Alejandru si už mŕtvy. To nie je pravda! Poviem ti to posledný raz. Alejandra má priateľa, ktorý ju obráni. Takže ak sa k nej priblížiš, ja budem ten, ktorý sa bude vyhrážať. Pochopil si? To uvidím. Idiot. Ahoj, Juan. Tak čo je za Meliou? Uvidíš. Len si sadni. Vitaj. Má sa dobre. Ďakujem pekne. Už som tu. Drahá moja. Rozprávaj. K
kam si sa stratila? To je dlhý príbeh. Porozprávaš mi ho, nie? Bála som sa o teba, Amélia. Neboj sa, už som v poriadku, Chuli. Keď si zmizla, mala som taký zvláštny telefonát. Nechcem o tom hovoriť, aj keď sa tomu zrejme nevyhnem. Dobre, nech je ako chce. Tak rozprávaj. Čo sa stalo? Kde si bola? Prepáčte, idem kúpiť nejakú dobrú večeru. Chceš niečo? Nie, ďakujem, vyber mi ty. Ty stále držíš dietu? No tak prestaň. Ja idem, aspoň sa pokojne môžete porozprávať. Čau. Nehovor mi, že si zase začala chodiť s otcom aj so synom. Vieš, Juliana, vďaka Juanovi ešte žije. Dobre, tak rýchlo rozprávaj, lebo som z toho nervózna. No a Vanessa našla tie papiere u Manuela. A prečo si myslíš, že sa chcú vziať? Neviem, čo urobia, ale je zrejmé, že ten chalan má s mojou sestrou také úmysly. Tak čo mám urobiť? Prosím ťa, zavolaj Lolite a zisti, či je Rocio s ňou. Pretože Rocio mi to nedvíha, samozrejme ani Manuel. Pozri, Rocio nie je plnoletá. A pokiaľ viem, na taký krok potrebuje súhlas poručníka. Ktorým si v tomto prípade ty a Marta? David, tak načo potom zháňali všetky tie náležitosti na sobáš? Načo asi? Dobre, to je jedna vec. Ale je tu druhá. Ktorý notár by riskoval celkom nezákonný postup, najmä keď ide o neplnoletú? A ty si myslíš, že pre syna mafiána je také ťažké si zohnať falošný doklad? Veď Manuel je rozumný chalán. Neverím, že by sa na to dal. David! Hádam ho len nebudeš brániť. Si môj priateľ alebo Manuelov? Mohol by si prosím ťa zavolať Lolite a zistiť, čo je z Rocio alebo nie? Hej, ale mierni sa. Pochop to, je to moja sestra. Dobre, teraz už áno. Tak, fajn, na zdravie a na manželstvo. Jasné. Ah, niekto volá. To je David. A ty mi to zdvihneš? No, tuším, prečo mi asi volá. No, čo chceš? Kde si? Prečo? Si z Rocio? Nie, prečo? Povedz mi, si z Rocio či nie? Všetci si už robia starosti. Od skorého rána ju hľadajú. Poviem ti, že keby som bývala u nich, urobila by som presne to isté a už by som sa nevrátila. Lola, hovorím s tebou vážne. No je tak, David, neviem, kde je, jasné? A teraz už musím končiť, začínam fotiť. Čau. Mládež? Čo? Všetci vás hľadajú a robia si o vás veľké starosti. No tak ukončíme túto svadobnú hostinu a pôjdeme tam. Nie. Nie, Manu, zbláznil si sa? Možno, ale určite sa nebudem pred nimi skrývať. Pretože ťa ľúbim. A ja teba. Toto je pre teba. A čo je to? Pozvánka na otvorenie Lucínej reštaurácie. Ale... Spomínaš si, je to matka Alejandry, spolužiačky našich detí. Áno, jasné, spomínam si. A prečo ju poslala po tebe? Lebo som jej slúbil, že ti ju odovzdám osobne. To je milé. Je to pozvánka pre dve osoby. Musím porozmýšľať, koho pozvem. V kútiku srdca som tajne dúfal, že to budem ja, Aura. Ty to nevzdávaš, čo? Nikdy. To sme dvaja. Dobre, patrón. Ja pôjdem. Ak by ste ešte niečo potrebovali, nechcete, aby som s vami išiel do bytu seniory Rocio? Nie, nie, Mora, toto je niečo, čo si musíme vyriešiť sami. Vy ste si svoju úlohu splnili dokonale. Nikdy vám to nezabudnem. Je to moja povinnosť. Sľúbil som to vášmu otcovi. Seniora, ešte raz všetko najlepšie. Ďakujem vám, Mora. Dovidenia, seniority. Dovidenia. Všetko dobré, Mora. Všetko dobré, patrón. Dovidenia. Ďakujeme za všetko. Manu, myslíš si, že je dobrý nápad ísť domov? Nech už máme tú nepríjemnosť za sebou. Je to veľmi rozumné, raz a navždy si to vyriešiť, Čio.
Lola má pravdu. A v jednom máme výhodu, nemôžu nám nič urobiť. Ale môžu. Môžu dokázať, že toto manželstvo je nezákonné. Dobre, Rosieho, ale to by im trvalo niekoľko mesiacov. Dobre, tak čo im povieme? No, povieme im pravdu. Že sa milujeme, že sme sa vzali a že budeme úplne normálne žiť. Budeme pokračovať v štúdiu, robiť veci, ktoré sme robili predtým, ale s jedným rozdielom, že odteraz budeme my dvaja bývať navždy spolu. Dobre. Keď je to všetko, tak poďme, nie? Deti, ideme. Ďakujem. Si zaneprázdnený? Pre teba nie. Nudím sa a mám chuť si vyraziť. A to ti nestačila tá rozlúčka s manželstvom? Kto ti to povedal? Prečo Isabela? No, poviem ti nie. Musím ešte aspoň niekoľko dní oslavovať, že som bola taká múdra a nechala som toho hlupáka manžela. Bohužiaľ, so mnou nerátaj. Ja už mám program. A s kým? Lucia ma pozvala na otvorenie svojej reštaurácie. Nehovor, tá seňora sa bude venovať kuchyni. Vyzerá to tak. No, to je aj miesto, kam vždy patrila. Guillermo bude obsluhovať? To teda neviem. Tak sa tam uvidíme. Aj teba pozvali? Vidíš, aká je veľkorysá? Nie, nepozvali ma. Ale ja môžem ísť, kam chcem. Takže tam bude veselo. Nevieš si to predstaviť. Vanessa, čo tu ty robíš? Prepáč, Manuel, som tvoja poručníčka a musím dozerať na všetko, čo robíš. Dokonca aj na tvoje omily. Nie, Gabriel, ovládaj sa. Dosť, dosť. Ak som o tom uvažoval, teraz som si celkom istý. Pôjdeš z domu, Rosio. Ale každé rozhodnutie si musíme prediskutovať. O svojich rozhodnutiach nediskutujem. Prestaň, Gabriel, nesprávaj sa ako hlupák. Takto si sa vždy správal. Ty buď ticho! Nehovor tak z Rosio, Gabriel. Nie? Prečo? Ty mi v tom zabrániš? Áno, ja. Lebo som jej manžel. Čo? Manuel, dúfam, že to nehovoríš vážne. Myslím to celkom vážne. Z Rosio sme sa práve vzali. Tu si pozrite sobášny list. A čo chceš robiť? Dám sa do poriadku. Ďakujem. A potom toho chlapa zničím. Ten chlap je netvor, Amélia. Vieš, Juliana, nechcem o tom hovoriť. Radšej mi povedz, čo je nového v škole. Musím porozmýšľať. O Isabele a Estebanovi vieš, nie? Čo je s nimi? Svadba je na obzore. A chudák David. Toho utešujem. Ty si mrch. To s tým nejako nesúvisí. Vieš, Amélia, ver mi. Ver mi, že som do Davida zaľúbená. A on je zaľúbený do teba? No nie, ešte nie. Stále je zaľúbený do Alejandry. A čo im bráni, aby boli spolu? Ja. Aha, tak to ti dlho nevydrží. Musela som použiť trochu extrémnu stratégiu. Povedala som mu, že mám rakovinu. Čože? Ja vlastne umieram. Ty si blázon, Juliana. Nevidím na tom vôbec nič smiešné. Neblázni, Amélia. David je citlivý chlapec. Nebol by schopný opustiť ženu v takomto stave. No, dobre, Juliana, ale ty ho klameš. A čo je to s tebou? Kráľovna podvodu a klamstva ma chce poučovať? Ach, Amélia. Juliana, všetko je inak. Skúsenosť, ktorú som prežila, ma postavila nohami na zem. Tiež musíš so sebou niečo urobiť. Tak ja ti to poviem. Je to len hra. Získavam čas. A keď si to David uvedomí, verím, že už bude do mňa po uši zaľúbený.
Pochopiteľne. Keď k tomu príde, nájdem zázračný liek na moju chorobu. Urobil si najväčšiu chybu vo svojom živote. To je mi jedno. Hoci máš plné právo myslieť si, čo chceš. Nie. Toto manželstvo nie je platné a môžem ho dať anulovať. Už je neskoro, aby si proti nám niečo robila. Ver mi. Skôr, než som sa rozhodol, dal som si poradiť. Ale čo, nehovorte detičky. Sobáš sa nedá zariadiť zo dňa na deň. V tejto krajine za peniaze je možné všetko a ty to vieš. V každom prípade tiež viem niečo vybaviť, aj keď ma budeš nenávidieť. Ja ťa nebudem nenávidieť. Pretože nás nikto nerozdelí. Rosio je maloletá. Áno, ale už nie dlho. A kým to stihneš vybaviť, už bude príliš neskoro, Vanessa. Veď uvidíš. Uvidíš, že keď to zruším, bude to pre tvoje dobro. Nezáleží na tom, či bude manželstvo platné. Ale záleží. A ja ťa varujem. Tento raz si svoje nepresadíš, Rosio. Gabriel. Ale ja som tehotná. Rada ťa počujem. Práve tu o tebe hovoríme. S kým? S kamoškou Améliou. Aha, tak ju odo mňa pozdrav. To vieš, že hej. Poviem jej to. Pozdravuje ťa. Myslel si na mňa? David, ani nevieš, ako si mi chýbal. Ja na teba myslím stále. Ďakujem. A teraz počúvaj ma pozorne. Urobil som si podrobný prieskum tvojej choroby. Ty si milý. Juliana, je tu viac alternatív. Jasné, viem o tom dosť veľa. Áno, dobre, to je jasné, ale sľub mi, že budeš ďalej pátrať, prosím ťa. Poklad môj, máš pravdu. Už mám vážny dôvod bojovať. No dobre, čo povieš, čo keby si prišla sem ku mne, všetko by som ti ukázal. No dobre, už aj idem. Tak čo ty na to? Nie som geniálna. Môj plán začína fungovať. Juliana, nemala by si klamať takého chlapca, ako je David. Možno nie. O, je sladký. Amélia, nevravela som ti, aký je úžasný v posteli? Potom ti poviem podrobnosti, pretože láska môjho života ma už čaká. Ahoj, moja. Som rada, že si taká pekná. Veď aj ja. Ahoj. Ahoj. Prečo? Prečo, Rosio? Prečo? Prečo si to urobila? Prečo? Pretože teraz som naozaj šťastná. A ty by si sa mal tešiť so mnou. Vtedy, keď naši rodičia zomreli, mala si len 2 roky. Takže si na to nemôžeš pamätať. Braček, prosím. Nechaj ma hovoriť. Tiež som bol dieťa. A na smrteľnom lôžku som im sľúbil, že sa o vás postarám. Pretože oni už tu dlho nebudú. A trápili sa, čo bude s ich malou. A tou malou si bola ty. Veď si sa o mňa postaral, braček. Rosio, si ešte dieťa. A už si tehotná. Nemôžeš za to. Je to moja vina. Je to moja vina, Rosio. Keby som ťa vyťahol z tejto prekliatej chudoby, z týchto 4 stien, z tejto štvrte, všetko by bolo celkom iné. Ale nie. Nezaľúbila som sa do Manuelových peňazí. Vidno, že ma málo poznáš, braček. Som s Manuelom, pretože ho ľúbim. Pochop to.
to? Rosia. Človek sa len tak nezaľúbi. Nevezme si prvého, ktorého stretne. Ja som sa už rozhodla. A stojím si za tým. A ak som sa zmýlila, to ukáže čas. Toto si nikdy neodpustím. Braček. Tam, odkiaľ sa na nás pozerajú naši rodičia. Odtiaľ, kde sú. Cítim, že mi dávajú svoje požehnanie. No tak, prosím ťa. Ale veď ja som ich sklamal. Nie, nesklamal si ich. Teraz ťa potrebujem, braček. Potrebujem, aby si mi dal svoje požehnanie. Prosím ťa o to. Neplač. Ten lekár je kapacita. Už len po jeho diagnóze sa cítim lepšie. Santi, naozaj by som bol rád, ak sa to dá, ísť s tebou do Ameriky. No, Diego, aj ja by som bol rád, ale pôjde otec a možno mama, ak sa bude cítiť lepšie. A ty vieš, že by s tým mohli byť problémy. V poriadku, urobíme to takto. Ak pôjde mama, ja nepôjdem. Ale ak by nešla, budem ťa sprevádzať ja. Súhlasím, Diego, ako chceš. Dobre, viem, že si myslíte, že sme urobili chybu. A že mi poviete, že nie sme na takýto životný krok pripravení. Manuel, do manželstva majú ísť dvaja zrelí ľudia. Pretože je to na celý život. Prepáč, že ti protirečím, ale pre manželstvo je potrebná láska. A láska je presne to, čo k Rosio cítim. Ale len z lásky sa nedá vybudovať vzťah. Myslela som si, že si inteligentnejší. K tomuto rozhodnutiu sme nedospeli dnes. Dlhšie sme to s Rosio plánovali. A urobili sme to tak náhle, pretože ste nás k tomu prinútili. Ale Rosio je neplnoletá, závisela od nás. Súhlasila som s tým, že spolu chodíte, ale Manuel, svadba, tehotenstvo, uznaj Manuel, to už je veľký extrém. Veď práve preto, že je tehotná. Práve preto sme sa vzali. Ach, Bože môj dobrý, veď ste ešte deti. Ahoj, Juliana, ako sa máš? Dobre, ďakujem do neberta. A David? Nie, je vo svojej izbe. David mi volal. Zisťoval niečo o tom. Áno, moja, ja viem. David mi povedal o tvojej chorobe. Ani nevieš, ako ma to trápi. Doňa Berta, nemal by o tom nikto vedieť? Nie, neboj sa, nikto sa to určite nedozvie. Veľmi pekne vám ďakujem. A vieš, s našou pomocou môžeš rátať. Mm-hmm. A nestrácaj nádej. A teraz je pre mňa dôležitá najmä Davidova pomoc. Netušíte, čo to pre mňa znamená? No, pozri, medicína veľmi napreduje a ja si myslím, že ak sa človek trochu do toho vloží, môže sa stať aj zázrak. Ďakujem. Neviete, aké je pre mňa dôležité, že ste tu pri mne? Viete čo, doňa Berta? David je jediný dôvod, pre ktorý som schopná bojovať. Ostatné ma nezaujíma. No, poď. Najmilovanejšia žena na svete.
A vôbec sa nebojte. Rosio nebude nič chýbať. A najmenej láska a úcta. Keď ste sa už rozhodli, čo môžeme robiť? Gabriel, ak som mal odvahu prísť, tak preto, lebo beriem na seba zodpovednosť. To ti radím. Prosím vás. Gabriel, na čo tie vyhrážky? Verte, že Rosio pre mňa veľa znamená. Nerobte si starosti. Bude nám tam dobre. Budeme sa mať veľmi dobre. Hľadala si ma? Áno, chcem počuť tvoj názor. Ako vyzerám? Vždy vyzeráš dobre, ale dnes si veľmi elegantná. A nie náhodou. Aha, ale máš nejakú schôdzku s novým priateľom? Nie, žiaden priateľ. Je to niečo dôležitejšie. Niekam ideš? Na jednu oslavu, na ktorú nie som pozvaná. Lucia dnes otvára reštauráciu. Viem to od tvojho otca. A keď nie si pozvaná, ako to urobíš? Nenechám si uísť príležitosť strpčiť seňore život. A nepotrebuješ spoločnosť? Vlastne áno. Mohla by si tam ísť so mnou. Je pravdepodobné, že tam bude to dievča. Ako sa to volá? Robiť máme spoločnosť. Tak to si teda nenechám uísť. Idem sa prezliecť. A priprav sa. Tie dve na dnešný večer nikdy nesmú zabudnúť. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.